Daj. Nie. Áno. Nie. Polož ten mobil sem takto, nech to sníma tuto. Však ja to snímam. To je nie, že by som nesnímal. Mám lepšie, alebo čo keby som si naslíňa strčil do prdele. Dobre. Si kokona. Však to rozbí. Nie. Že držím, že je. Tak ju vyhodím. Kurva, koľko kamienkov spíčený. No, dávaj. A idem, že by som dal, no. No daj. To sa poje. Tak ja to rozbijem. Čo rozbijem, môžeš to upratať. Dobre, však ja to popracam, len to skopni už. Počkaj, píšem si na to, pán Kudidík. Kamien, kamien, kamien. Ty si kokoda, že to chcem jesť. Díky. Ja aj, sorry. Tak je masné. Kokoda, ale nie sú to vlasy ani do piči. Čak ju umý, ty dilit. Klobasy budem umývať. No a? No a už to rozbí. Nie. Mecha je, že ho aj s prstom pretlačíš, že? Takže, že by si nepretlačil. No dávaj. Nie. No. Nosa. Som si to pripravil ideálne teraz. Robiť si snežnú stopu. Že človek si všetko musí spraviť sám. Dobre. Bolo to vidieť? Čo je on? Sa vysýpal ten hviezdny prach do nutra, že? Kurva, čo to je tak ťažko? Ja je tu je tak píč. Koľko skla je vnútri? Not that.